Materská škola Komenského je škôlka, kde sa spája tradícia s moderným prístupom a kde deti zažívajú svoje prvé veľké príbehy. A o príbehoch nám povie viac pani riaditeľka. V našej materskej škole zažívajú deti rôzne príbehy, učia sa, hrajú sa, majú veľa zážitkov, na ktoré vás spoločne pozývam. Poďme sa na ne pozrieť. Materská škola Komenského v Bánovciach nad Bebravou je miestom, kde sa každý deň spája učenie so zábavou, pohyb s poznaním a fantázia s priateľstvom. Areál školy ponúka deťom množstvo možností na objavovanie a hru. V krásne upravenej záhrade sa nachádzajú korytnačky, o ktoré sa deti s radosťou starajú. Máme vyvýšené záhony, kde pestujú byliny a zeleninu. Moderné preliesky, ktoré podporujú ich pohybové zručnosti, no a nechýba ani altánok na tvorivé aktivity, pieskoviská, oddychové zóny s lavičkami a zeleňou. Vo vnútri školy vládne priateľská atmosféra, tvorivé dielničky, hudobné chvíle a veľa smiechu. Kolektív učiteľiek s láskou a trpezlivosťou vedie deti k samostatnosti, spolupráci a úcte k prírode. Materská škola Komenského je jednoducho miesto, kde sa detstvo prežíva naplno, s radosťou, pohybom a dobrou náladou. Preto vás, vážení rodičia, srdečne pozývame, aby ste prišli navštíviť našu materskú školu Komenského. Veríme, že sa vám zapáči a že vaše deti budú spokojné, šťastné a veselé. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli nahliadnúť do našej materskej školy, kde deti zažívajú krásne príbehy a majú pekné zážitky. Preto vás pozývame, milí rodičia, aj s vašimi deťmi, aby ste prišli k nám nahliadnúť tiež a aby deti zažili tieto krásne zážitky a prežili aj s nami nové príbehy. Preto vás pozývame a tešíme sa na vás.